Nie len zarobiť, ale pomôcť a povzbudiť. Toto je krédo sociálnych podnikov, ktoré zamestnávajú znevýhodnených ľudí. Na ich podporu predstavilo Ministerstvo práce elektronický katalóg. Je v ňom 318 firiem, ktoré ponúkajú služby z rôznych odvetví. Sociálny podnik funguje ako každá iná firma na Slovensku. Podmienkou však je, aby zamestnával aspoň 30% zraniteľných ľudí. Celkovo teda dnes máme na Slovensku 513 sociálnych podnikov, ktoré zamestnávajú viac ako 5000 ľudí. V Piešťanoch predstavili na podporu sociálnych podnikov elektronický katalóg Nakupujme srdcom.sk. Na predstavenie tohto pilotného projektu si minister Krajniak vybral piešťanskú slovenskú chránenú dielňu. Každý, kto by chcel nakupovať srdcom, pretože môže si ju nájsť pod názvom nakupujme srdcom.sk alebo e-katalóg SP, to znamená sociálnych podnikov.sk, si môže vybrať, zadať do vyhľadávača, že akú službu alebo tovar, produkt si chce kúpiť. Slovenská chránená dielňa v Piešťanoch je jednou z najväčších a najdlhšie fungujúcich sociálnych podnikov. Bola to chránená dielňa a minulý rok sa transformovala na sociálny podnik. Tu nás sa živicujú takéto krúžky, ktoré idú na plynové sporáky. Monterkové blúzy šijeme, monterky na traky, monterky do pása. Platforma Nakupujme srdcom je výlučne pre registrované sociálne podniky. Dnes ich je na webe 318. Ak má sociálny podnik záujem byť súčasťou tohto katalógu, na stránke nájde registračný formulár. Aktuálne je 40 zamestnancov, z toho 34 je zdravotne znevýhodnených. Sú tu vlastne krajčinská dielňa, ktorá šije pracovné odevy, je tu potom graficko-reklamná oddelenie a potom je tu ešte cukrárska dielňa, kde pečieme vianočné pečivo. Tvorcovia elektronického katalógu zaručujú od registrovaných sociálnych podnikov nielen dobrú cenu, ale aj kvalitnú prácu a tovar vyrobený s láskou. Diana Štrusová, Teatry.